Plzeň takhle jednu dobu jela velmi na hraně, jela 2 roky zpátky all in to byl, zaplať pábůh to vyšlo, ale zůstanu u čerstvé spekulace Plzeň, Lukáš Kalvách, záložník. Zajímá vás? Áno, zajímavá vás. A teď, co nabídne Slovan, kromě financí, hráči jako je Lukáš Kalvách, což je hráč širšího kádru české reprezentace, já nevím, 5-7 let, patří mezi nejlepší hráče České ligy? Tak samozrejme, možno aj ten pocit, že ja nechcem teraz možno zmeny, hej, lebo si myslím, že v Plzni už odkrútil dosť veľa sezón a každý dojde do nejakého štádia, že potrebuje nejakú zmenu. Súboj o titul, majstrovský titul na Slovensku, kdežto si myslím, že v rámci toho, keby ostal v Plzni, tak v tej konkurencii Slavy, Sparty to budú mať Plzeň veľmi náročné. Samozrejme, ja nikoho nezatracujem ani nikoho neponižujem. Myslím si, že Plzeň robí dlhodobo veľmi dobrý futbal, ale samozrejme, ako som povedal, tie financie sú nezastaviteľné a myslím si, že Slavia Sparta napreduje veľmi silno a mám pocit, že tam nie je nejaký finančný limit, hej. A to môže byť samozrejme pre Plzeň z dlhodobého hľadiska problém na to, aby mohla reálne pomýšľať na to, že aby získal majstrovský titul. To znamená, myslím si, že vieme ponúknuť boj o titul, vieme ponúknuť zmenu, vieme ponúknuť stabilný káder, stabilný klub, ktorý je dobre finančne zabezpečený, ktorý nemá absolútne žiadne problémy.